No ahojte. Tak, dneska si dáme takéto kombo. Dve ochutnávky. Je to kvôli tomu, že toto tu sú nejaké super kyslé cukriky, hej. A toto mám v podstate na zapitie, ale rovno to aj ochutnám, lebo je to nová príchuť čučoriedková. Takže, ideme na to. Hej, tak to vyzerá. Čupa čups. Čučoriedka. Aha, otvoríme. Nič extra vôňa, ale uvidíme, aká bude chuť. Na zdravičko. Jo, môže byť. Tak super. Toto bolo kúpené Maťové akcie. Toto tiež je zo stránky Maťové akcie. Pozeral som si príchute. Ak máme tak narýchlo poviem, že sú tam jablko, citrón, čučoriedka, takže budeme mať kombo, jahoda a kola. Šmakocinky samé, sú to tvrdé cukríky, guľočke ochutené kyslou, ja som slepý, kyslou práškovou náplňou s rôznymi príchuťami. No, tak ideme si to otvoriť. Tuto asi. Aha, takže. Poď von, poď. Sú tu rôzne farby, netuším, ktorá bude aká príchuť. Hej, že je tu napríklad modrá, zelená, červená, hnedá, no. Je tu rôzne. Asi mám všetky. Ešte pozriem, ešte tu žltá. Momentík. Skúsim dať všetky, no. Takže, áno, asi mám všetky. Tak, začneme, neviem, žltou, hej? Neviem, čo to bude. Takže, necháme sa prekvapkať, ako sa hovorí. Šup tam s tebou. Na úvod. Zatiaľ nič. Normálny cukrík. Písali, že to je nejaké extra kyslé. Level 3 dokonca. Som aj nevie, že tieto kyslosti majú nejaké levely. Skúsim to rozkúšnuť. Ježišmaria. A to také má byť toto? Kristová noha. Ježko, Ježiš. Neviem, čo bola toto za príchuť. Asi jablko. Ne, toto bol citrón. Asi som zobral to najhoršie, čo mohlo byť. Ale nepotreboval som to zapiť, čo je fajn. A toto bola sila. Dobre, dáme zelené. Ono to začne pôsobiť, až keď to zakusnete. Ináč je to úplne obyčajný cukrík. No, tak. Au. Tak to je dobre. Žiadna reakcia. Nič. Ale chuťovo to bolo dobre. A neviem, čo to bolo za príchuť, asi jablko. Červená. Prídem o zuby, kým to rozkúšam. Au. Ale hej. Na to, že to je jahoda, toto nedávam. Šmakocina. Asi už ďalšie nechcem. Bolia z toho zuby, keď to rozkúšavam. Vyskúšajte to. Proste som to roztrhol. Že úplne není vidno, čo to je. Vyzerá to takto, takáto krabička, hej. Nechcem to rozsypať. Takže kúpte si, vyskúšajte. Nerozumiem tomu, je tam písané kyslosť level 3. Neviem si predstaviť, čo môže byť ešte horšie. Na TikToku je teraz chodí ten challenge a je tam napríklad vlastne to, že toxic waste, cukriky, a že to je úplný extrém. Dostanem sa aj k tomu, keď to niekde zoženiem a nájdem, ale toto mi stačilo, hej. To je, keby ste do citróna kúsali, takže nič extra. No, a toto je dobré. To si ešte kúpim. Tak zatiaľ, čaute.